Bootcamp Kelly, Bootcamp Kelly. Jenom ale za pol hodinu jsme v marketě. A sako mi jane lode, co nebude roba, bo a dadi veode, ano market z Bierkahin. Aven aj se lače, aven savore, aven pomožinen. Do Jekoša javel mi javen ode, bo meo penju za vaha ode. Da ste pomožinen, lehe amen leske, kaj čavari save love, daha. Idem džanen mište, že kaj nako penju skerele z Bierka. Taj sa kela odi krabica. A že kikira, a obeňu skytkelávare sa veľové, keď si pesky dela, či je kurko, či duj. A ideme do Margetu. A ty kde si? A sadi do auta a príď tu hore. Tu som akorát pri Tesku. Pri McDonalde ťa počkám na benzínke. A necháš tam auto. A veľo Roman. A že vidia, ja Roman. Tak si povedal, že ideš a tam sme čakali hodinu. A teraz akurát idem hore kopcov, jak do Teska, vieš. Ešte len teraz. A že druhé video, sledujte hey. Video, budeme tam v Margete za pol hodinku. Dáme díka, keď si Roma a Vena. Ando Marget, a ven sa ste pak tali sa bude Roma. Ďalo, del, no, beď. Dobre, Roma, kamer, te pijem. Dobre, prídem naspäť, hneď ti volám. Odkaj, ešte tak, kde prijebem do piči.